pokiaľ ja vypnem v úvodzovkách tie ruchy a šumy, čiže ja vypnem seba, vypnem svoje nutkavé predstavy a myšlienky a postupne sa naučím ako keby prechádzať pomedzi ne, aj keď tam občas sú, ja budem zachytávať práve túto radosť, ktorá je súčasťou Božej prítomnosti, ktorá je indikátorom Božej prítomnosti. Vítajte na podcaste Na každom záleží, podcaste o duši, viere a spiritualite. Ja som Gabriel Kosmály z občianskeho združenia Na každom záleží. Rozprávam sa s doktorkou Jankou Kutášovou-Trajtelovou. Ahoj Janka. Ahoj Gabriel, zdravím tiež všetkých našich poslucháčov. S Jankou sa vám snažíme prinášať myšlienky a texty kresťanských mystikov väčšinou. A zdá sa nám, že sú to také poklady našej tradície, keďže sú stále trocha zapadnuté prachom a nie sú úplným mainstreamom. Niekedy mám pocit, ako by sme objavovali dávno stratený poklad. Je to pre mňa priam až také vzrušujúce. Aj preto, lebo tieto skúsenosti mystikov vo mne veľmi silno rezonujú, alebo inak, keby som to mal povedať, moja duša im rozumie ako keby. A verím, že tento poklad je pre každého a je to jedna z ciest, ako môže človek objaviť aj v sebe tú Božiu iskru a môže jej nechať presvetliť svoje vnútro. A verím, že je to naša spoločná cesta. Pomôžte nám, milí poslucháči, náš podcast šíriť, lebo na každom jednom človeku záleží. Dnes sa venujeme textu brata Lorenza, karmelitána zo 17. storočia. Brat Lorenz je známy tzv. Praxou Božej prítomnosti. V minulom podcaste sme výber z jeho knihy čítali, je to tam aj s takým podmazom prečítané a dnes si ho trocha pripomenieme a pôjdeme ďalej. Súhlasíš, Janka? Súhlasím, teším sa. Ešte pripomeniem, nové epizódy uverejňujeme každý druhý piatok o 12:00 na obed. A okrem podcastu ponúkame aj duchovné poradenstvo alebo duchovný coaching s Jankou Gnoty Sauton. Viac sa dozviete na našej stránke. Alebo každý mesiac raz máme online centering prayer alebo modlitbu súhlasu a cez leto plánujeme aj duchovné cvičenia. Takže budeme radi, ak si nás trošku popozeráte na internete alebo zvážite aj túto ponuku. Tak minule sme prebrali vlastne len prvú vetu, ktorá znela: zanechal som všetky špecifické formy zbožnosti, všetky techniky modlitby. Janka, máš pri sebe ten text, že by si prečítala ešte raz, dajme tomu prvú 1-2 slohy, aby sme Áno, pripomenuli? mám pred sebou. Tak čítam. Zanechal som všetky špecifické formy zbožnosti, všetky techniky modlitby. Moja jediná modlitebná prax je pozornosť. Som v neustálom tichom a tajnom rozhovore s Bohom a ten ma naplňa nepredstaviteľnou radosťou. Žijem, ako by na svete nebolo nikoho okrem mňa a Boha. Najsvätejšou a najpotrebnejšou praxou v našom duchovnom živote je prax Božej prítomnosti. To znamená nachádzať neustále potešenie v tejto božskej spoločnosti a hovoriť s ním v pokore a láske v každom čase a v každom okamihu, bez akýchkoľvek obmedzení. Ďakujem pekne, Janka. Ja som si pripravil určité také zamyslenie aj práve k tej, podľa mňa, podstatnej druhej vete, kde hovorí brat Lorenz: moja jediná modlitebná prax je pozornosť. Tak hneď potom, ako povie, že väčšinu alebo všetky vlastne modlitebné praxe alebo celú prax svoju ako keby zanechal a jeho jediná vec, ktorej sa venuje, je pozornosť. A neskôr sa samozrejme dozvieme, že je to pozornosť k Božej prítomnosti, ako keby, alebo prax pozornosti o Božej prítomnosti. No a keď sa zamyslíme, že čo je to pozornosť, počul som voľakedy hovoriť, že jednotkou lásky je čas. V zmysle toho, že keď niekomu venuješ svoj čas, že to je vlastne láska v praxi. No a keď rozmýšľam nad tou pozornosťou, tak myslím si, že pozornosť nie je nič iné ako kvalitne venovaný čas. Lebo môžeme niekomu venovať čas tak, že medzi tým sa zaoberám niečím iným, alebo som na mobilnom telefóne, alebo niečo podobné. Ale keď niekomu venujem čas s tým, že venujem mu absolútne svoju pozornosť, sústredenú pozornosť,
myslím si, že nemôžem svoju bdelosť, svoje vedomie, myslím si, že nemôžem niekedy venovať ani nič viac. A čo je vlastne opakom pozornosti, keď si zamyslíme? Tak opakom pozornosti je byť stratený v myšlienkach, alebo nejako byť stratený v rozmýšľaní nad budúcnosťou, čo bude, alebo v obavách, alebo nad tým, čo bolo. Môžem rozmýšľať nad rôznymi vecami, čo boli rôznymi konfliktami, alebo rôznymi aj peknými vecami, ale nie som v prítomnosti, nie som teraz, nemám pozornosť voči tomu, čo je. Tak to je opak pozornosti. Ale pozornosť vlastne je niečo, čo nás sústreďuje alebo vyberá z tej stratenosti v rôznych myšlienkach alebo aj stratenosti v aktivitách, ale nás akoby sústreďuje na to, na čo si vyberieme, na to podstatné. Ak naši poslucháči poznajú ten známy verš z listu Solunčanom, 5. kapitola, 16. až 18. verš, sa tam píše, že ústavične sa radujte, neprestajne sa modlite, za všetko vzdávajte vďaky a tak ďalej, tak ďalej. Toto neprestajne sa modlite, ono sa to zvyklo citovať častejšie. Aký by sme mali byť svätí alebo oddaní, že máme sa neprestajne modliť. A niekto si tam môže predstavovať, že no aký som ja ešte nedokonalý, nehodný kresťan alebo človek, že nedokážem sa neprestajne modliť a vlastne celá tá byť naozaj skutočne duchovným človekom, ono mi to je také vzdialené, lebo ja sa nedokážem neprestajne modliť. To si človek pomyslí. A ja som to takto vnímal. Na druhej strane mám pocit, že tento brat Lorenz nám tu práve núka riešenie. Že tá modlitba, tá neprestajná modlitba, tá skutočná, ani možno, že nemá byť taká, kde ja stále niečo Bohu rozprávam, svoje predstavy, svoje prosby, svoje ospravedlnenia, svoje túžby a tak ďalej, kde je mňa veľa, mojich predstáv, môjho ega. Ale taká modlitba práve, že môže byť, pravdepodobne ja tomu teraz tak verím, že je to práve táto sústredenosť na Božiu prítomnosť. To je podľa mňa tá neprestajná modlitba, ktorú môžeme naozaj praktizovať. A keď si pomyslíme aj rôzne také meditatívne praxe, alebo praxi meditácií, aj z východných tradícií, východných náboženstiev. No veľa ich nepoznám, ale keď tie, ktoré poznám, keď si na ne pomyslím, napríklad, že také tie základné, že sústreď sa na svoj dých, alebo že objektová nejaká meditácia, že pozeraj sa na jeden objekt a skús sa len sústrediť naň a vlastne, keď sa dostatočne budeš sústrediť naň, tak istým spôsobom v tej koncentrácii nedovolíš svojim myšlienkam ako keby ťa unášať, ale môžeš sa ocitnúť alebo je to taká prax ocitnutia sa v stave, kedy až nerozmýšľaš a tvoje pravé ja môže ako keby nejakým spôsobom vyvstávať na povrch. Opisujem to dosť ťarbavo, ale keď si pomyslím na túto prax, no je to veľmi podobné, lebo je to sústredenie sa na jednu vec a podľa mňa na tú najpodstatnejšiu, že na Božiu prítomnosť. A práve v tomto ohľade je to podľa mňa absolútne, že plnohodnotná meditatívna prax alebo prax meditácie, keď ste na to voláme modlitba v tomto zmysle, kde ja sa sústredím na jednu vec, snažím sa stále sústrediť na jednu vec a v tom, ako aj budeme neskôr vidieť, tento autor hovorí, že sa mu darí nejakým spôsobom nebyť stratený v myšlienkach a akokoľvek sa mu stane, alebo ako náhle sa mu stane, že nejako v tých myšlienkach sa stratí, že sa hneď vráti späť k tej pozornosti. A teda, ako sa ti to zdá, Janka, keď to takto popisujem? Dáva ti to zmysel v tomto zmysle? Úplne. Naozaj veľmi dobre hovoríš. Ja som jeden čas učila dejiny náboženstiev na vysokej škole a tam bolo veľmi krásne vidieť, Mircea Eliade popisuje v takých 3 hrubých knihách v podstate dejiny náboženského myslenia a spirituality. A tam bolo veľmi krásne vidieť práve túto podobnosť, túto takú zlatú niť pozornosti, ktorá sa vynie cez rôzne náboženské kontexty a je súčasťou, povedal by som, že všetkých autentických náboženských praxí, ktoré naozaj vedú k slobode a k zjednoteniu a k celistvosti vnútornej, ktorú
hľadáme, ktorú sme tak povediac stratili. Aj dnes vidíme, alebo tak cítime, že tá nepozornosť je až taká choroba doby dnes. My sme strašne prepodnetovaní. Naša myseľ zbiera úlomky a kúsky, príjma úlomky a kúsky z mnohých a mnohých strán a tým pádom je roztekaná, je nepozorná, je taká tekavá. Aj náš spôsob bytia, aj náš spôsob zakúšania reality tým pádom je taký tekavý, nestály. A veľmi dobre človek si to vie uvedomiť, keď niekoho stretneme, tak my cítime, že ten človek s nami nie je. Že má pozornosť niekde inde, buď siahne po mobilu, pozerá sa hore, pozerá dole, nepočúva, zrazu povie svoju myšlienku alebo niečo, čo ho napadne, vôbec nereaguje nejak tak ucelene na ten dialog. A taký človek ako keby ani nebol pri mne, ako keby tam ani nebol, nie je prítomný, inými slovami. A to je v istom zmysle aj psychologicky je to patológia, takáto roztekanosť. Deti v školách majú ADHD, poruchy pozornosti. Sú neskutočne roztekané, nevedia udržať pozornosť pri nejakom predmete. Čiže ono to je aj psychologický fenomén, ktorý je problematický a je patologický. A čo je zaujímavé, tak spiritualita aj tu prináša riešenie. Psychológovia už dnes kvôli tomu využívajú rôzne techniky. Napríklad mindfulness sa dnes v psychológii začína vo veľkom využívať. Aj pri liečbe ADHD poruch napríklad. Čo je veľmi zaujímavá súvislosť, čo sa veľmi z toho teším. Takisto Ján z Kríža má taký krásny výrok, ktorý sa mi tiež nejak tak natíska. Keď ideme tak hlbšie ešte k tej pozornosti, on hovorí, že stávame sa tým, na čo hľadíme. Čiže čomu venujeme pozornosť, tým sa stávame. A čím sa ja stávam, čo príjmam, to potom viem aj dávať. Povedala by som, že tá spirituálna pozornosť, ktorú učia rôzne tradície duchovné, aj brat Lorenz, je takou esenciou všetkej tej alebo ako by som to povedala, je takým zlatom, na čo sa treba zamerať, je takým zameraním pozornosti práve na tú podstatu, na to zlato, aby sme boli jednoducho povedané, náboženstva v tradíciách hovoria, aby sme boli šťastní. Aby sme dokázali vytvárať autentické vzťahy, aby sme dokázali vytvárať autentickú komunikáciu, aby sme boli celiství, aby sme boli psychologicky zdraví. To všetko toto obsahuje. To nie je len o náboženstve, to je v skutočnosti o celku bytia človeka, ktoré sa má uzdraviť, ktoré má byť celistvé. Ako si povedala, že čo milujem, tým sa stávam, alebo ak si to povedala, tak som to asi aspoň rozumel. No a práve tuto som aj na začiatku hovoril, že čomu venujem pozornosť, tak to milujem. V skutočnosti naozaj, alebo čo milujem, tomu venujem pozornosť. Čiže čomu venujem svoju pozornosť, napokon tým sa stávam. A tu prichádzame k tomu, ako aj sme sa bavili, dajme tomu, že podstatou našej duchovnej cesty je zjednotenie. Ako to hovoril aj v našom predchádzajúcom bývalom podcaste Pavel Prihatný, kde sa odvážil povedať, že v určitom zmysle ide o to, v celej tejto modlitbe, v tejto duchovnej ceste, že sa stávame Bohmi určitým spôsobom. Ja by som tu rád navrhol také mini, ani nie duchovné cvičenie, ale tak, že predstavme si jednu takú vec, že na akú pozornosť tu sa tu myslí. Alebo aby sme si pripomenuli, že čo taká pozornosť môže byť. Tak predstavte si, že ste malé dieťa a hráte sa niekde, či vo svojej detskej izbe, alebo kde to už bolo. Skúste si zvoliť tú alternatívu, ktorá vám nejaké pozitívne vrelé myšlienky alebo spomienky prináša. No a hráte sa a príde napríklad váš rodič. Skúste si spomenúť na niekoho, ak to bol rodič niektorý, koho naozaj milujete a nemáte s ním nejaké vyslovene zlé spomienky, alebo stará mama, alebo niekto podobný. Ja si predstavím, dajme tomu, že príde môj ocko. A viem, že prišiel z ďalekej krajiny, alebo z nejakej zahraničnej cesty, alebo z niečoho podobného, si predstavte, alebo že dlho ste tú starku očakávali. A viete, že vám má doniesť dar, nejaký darček. Viete, že vám vždy doniesie nejaký darček a tá osoba vás strašne miluje. A predstavte si teraz, že vy sa hráte a zrazu tú osobu uvidíte vo dverách a v tom
momente vystrelíte od svojho hrania a utekáte k nej a pozeráte sa na ňu a tá osoba sa tak na vás pozerá s úsmevom zjemne predklonenou tvárou k vám a ruky má za chrbtom a vy viete, že za chrbtom má ten darček, to niečo pre vás, to z lásky a vy viete, že vždy vám donesie niečo pekné. Tak ja myslím aj na takúto nejakú pozornosť. Čo práve vtedy to dieťa prežíva. Pozerá sa, zastane mu hlava, zastanú vám myšlienky a len čakáte úplne s otvorenou náručou, s očakávaním vrelým, že niečo dobré, že niečo dostanete. Vtedy naozaj človek nerozmýšľa, len je otvorený. Má tu otvorené srdce alebo otvorenú myseľ, ako čítame u Keatinga. Tak ja aj na takúto pozornosť myslím, keď dajme tomu niekedy sedím a modlím sa aj modlitbu súhlasu, a aj na takúto pozornosť myslím, alebo takúto praktizujem. Lebo myslím si, že aj tá modlitba súhlasu, čo je vlastne, áno, zámer je súhlas s Božou prítomnosťou a konaním v nás, no ale keď ja súhlasím s Božou prítomnosťou, ja vo viere aj verím, že Boh je prítomný. A čo iné mi ostáva ako pozornosť voči tej prítomnosti Bohu. Čiže tuto sa nám krásne zlieva, ako keby, aj táto prax centering prayer, aj táto prax brata Lorenza. Lebo vlastne aj Thomas Keating túto centering prayer modlitbu akým spôsobom, neviem, či dobre poviem, že vyvinul, ale dal dokopy práve z tých najzdravších ako keby častí alebo elementov našej tradície. Aj týchto kresťanských mystikov, alebo vlastne len. Čiže aj vtedy je tá pozornosť dôležitá. To si veľmi pekne zhrnul. A ono vlastne je ten zázrak je v tom, že postupne človek zistí, že takýmto spôsobom začne hľadieť, či je v modlitbe alebo nie je. A v tom je ten zázrak, že sa premení celý spôsob vnímania. Človek ostáva bytostne otvorený a ostáva receptívny. Všade nachádza zázrak, všade nachádza dary, všade nachádza toho Otca, ktorý prichádza a stále je, každá situácia je tým sklonením sa Otca, ktorý má za chrbtom ten dar. A v tom je ten zázrak toho premenenia, tejto kontemplatívnej modlitby. To je vlastne aj cieľom kontemplácie. Premeniť vnímanie, ktoré bude trvalo otvorené a milujúce. Lebo otvorenosť a láska to sú synonymá. Prijatie, prijímanie a láska to sú tiež synonymá. Odpúšťanie, púšťanie. Takže to sú všetko také krásne súvislosti, o ktorých hovoríme. No. A takáto pozornosť naozaj zastavuje myseľ nejakým spôsobom. Myseľ, v ktorej sa deje to ego, v ktorej rozmýšľam nad sebou a druhými, nad časom, nad všetkým možným plánmi, krivdami, obavami. To ego tam je, ale keď sa sústredím nie na seba, ale zoberiem tú sústredenosť tej mysle, zastavím tú myseľ a obrátim ju k Bohu, tak to je jeden úžasný krok, vlastne, o ktorom tu vlastne sa bavíme. A ináč pozornosť vidím ešte aj ako určitú otvorenosť voči čomukoľvek, čo príde. Že zase ja nediktujem, nesnažím sa diktovať Bohu, aký je, aký má byť. Určitým spôsobom sa vlastne aj zriekam svoje predstavy toho, voči akému Bohu som pozorný. Aj to, že to slovo Boh tam vôbec použijem, lebo aj to nesie už určité koncepty toho, čo si predstavujem. A to, čo si predstavujem, je nekonečne ďaleko realite. Takže tá pozornosť určitým spôsobom je pekná, čistá vtedy, keď naozaj sa zrieka svoje predstavy alebo nástojňa nad tým, voči čomu konkrétnemu, voči akému to Bohu je pozorná tá pozornosť. A v tomto prípade je tá pozornosť ako keby taká milujúca akceptácia akéhokoľvek skúsenosti. Lebo verím, že Boh má pre mňa dobrý zámer a to, čo práve zažívam, je asi potrebné na to, aby som určitým spôsobom sa niečomu novému učil. A preto verím a v tej pozornosti som pripravený prijať všetko, čo vlastne ku mne prichádza. To je pravda, že sa tu spája taká dôvera vlastne s touto pozornosťou. Dôvera v to, že ten Otec je dobrý, v každej situácii mi dáva presne to, čo potrebujem. Takáto pozornosť vlastne, myslím si, že
nemôže existovať súčasne s odporom voči realite, alebo ako keby s nejakým neakceptáciou, bojovaním voči tomu, čo je. Pozornosť je iným slovom podľa mňa otvorenie sa tomu, čo je. Sústredená otvorenosť tomu, čo je. To je obrovská téma, to je téma na celý jeden podcast, to ako kladieme odpor realite a aké má rôzne podoby, toto kladenie odporu. A my si častokrát neuvedomujeme, že tento odpor je jednak mechanizmus ega, jednak je zakúšaný ako niečo prirodzené, že jednoducho musíme sa voči situácii nejako vymedziť, ale my si neuvedomujeme, že my tú situáciu takto zhoršujeme. A presne ako si povedal, že pri tej láskyplnej otvorenej pozornosti, ja tomu hovorím aj v textoch niekedy, keď píšem o kontemplatívnej pozornosti, niekedy môže byť najväčší dar práve situácia, ktorá mi nastavuje zrkadlo. Hej. Že ja vidím, že tu ešte potrebujem uzdravenie, ešte tu potrebujem vniesť lásku, tu potrebujem vniesť prijatie. Prijatie a láska sú synonymá. Boh, keď prijíma, Boh miluje, prijíma. Prijíma nás taký, aký sme. A my si nasadíme doslova jeho oči. Pri tej kontemplatívnej pozornosti sa snažíme hľadiť, ako hľadí Boh. Čiže prijímame všetko také, aké je. Čiže pozornosť a táto akceptácia zase ako to má veľa spoločného. A mám pocit, že v tejto spiritualite, čím ideme hlbšie a bližšie ako keby k pravde, tak tým viac sa tieto pojmy ako keby zlievajú. Áno. Čím viac je ako keby bližšie k Bohu alebo pravde, tak pojmy ako sloboda, pozornosť, láska, akceptácia, toto všetko ako keby smeruje k jednému, ako keby sa stávalo jedným, ako keby to všetko bolo. Neviem to ani vyjadriť vlastne. Jedna tá istá vec. Lebo to je za slovami. No, tak. Ďalší detail, čo je pre mňa tiež fascinujúci, je, že vlastne tá pozornosť, ono sme sa toho trochu možno, že dotkli, ale pretože tá pozornosť môžem ju ako praktizovať jedine teraz. Ja môžem byť pozorný jedine v prítomnom okamihu. A zase prichádzam k tomu, že vlastne tá pozornosť je zároveň synonymom aj bytím zakorenený v prítomnosti. Nie? Presne, už sme opäť doma, už sme tu. Áno. Čiže buď v prítomnosti, a ešte k tomu v tomto zmysle practice of presence of God, buď v prítomnosti, v Božej prítomnosti, alebo inými slovami uvedom si, že táto prítomnosť je Božia prítomnosť, alebo iným slovom prítomnosť existencie, že je to vlastne Boh samotný. A vlastne týmto pádom si uvedomujem plnosť a posvetnosť toho prítomného momentu. Alebo ako Eckhart hovorí, že vlastne tú horizontálnu líniu svojho života pretnem to vertikálnou líniou z hora dole a z dola hore. Čo je ten Boží rozmer v tej prítomnosti. Ešte jedna vec zaujímavá. Predstav si, Janka, toto typujem, že nevieš. No, alebo že si ešte nepočula. A že si predstav, že v gréčtine slovo pozornosť je, neviem, či to teraz asi nie je dobre to vyslovím, ale že píše sa to, že prozeché, pozornosť, prozeché. A modlitba je prozeuché. Tak si predstav, ako ešte tá gréčtina vlastne potvrdzuje zaujímavý súvis medzi tou pravou modlitbou a pozornosťou, že to majú silne rovnaký koreň slova. Prozeché a prozeuché. To je úžasné, no. A ja len doplním, že vlastne slovo kontemplácia znamená byť pozorný voči niečomu. Alebo teda je odvodené od kontempláre a to venovať niečomu takú sústredenú, výlučnú pozornosť. Takže všetko sa nám to opäť zlieva. Aké zaujímavé. Tak nakoniec akože dochádzame k tomu vlastne, že byť lebo niekde som aj čítal, že nemyslí, ale buď akože be centered, že buď, ako to je, sústredený v centro. Uzobraný, niekedy hovoríme v tradícii. Uzobraný. A to je zase, mám pocit, že skoro až synonymum práve tej pozornosti k tej jednej poctivej veci. A vlastne, ja si myslím, že táto prax, keď sa naozaj stane praxou, nie je to ľahké ináč, áno, že je to jednoduché, ale nie je to ľahké. Keď sa to stane praxou, tak
A presne ako aj neskôr bude tento autor hovoriť, prídeme k tým textom, že vlastne už potom hoci čo sa deje, v hociakom chaose sa ako keby človek ocitne, tak celý čas cíti nejakú ako keby neustálu latentnú prítomnosť toho niečoho, toho posvetna. Už hoci čo sa deje, ale môžem byť aj v hluku koncertu alebo niečo hoci čoho podobného, ale tou praxou som si vyvinul vlastne tú ako keby schopnosť, ak tak môžem povedať, alebo tú milosť, som dostal tú milosť, že istým spôsobom stále zotrvávam v tej Božej prítomnosti a myslím si, že to nie je nič iné ako práve ten 17. verš, že neprestane sa modlite. Ešte ma napadá taký ten obraz, že stávam sa taký technický trošku, stávam sa takým dobrým tranzistorom, cez ktorý ako keby to vysielanie Božie môže pekne, bez nejakých ruchov, šumov sa púšťať. Vidíš, keď si spomenieš na tie staré rádia, vieš, alebo tranzistory, že tam sme to ladili tým otočníkom alebo bežcom, tým kruhom. To som mala presne v hlave takú predstavu. No. A že vlastne takisto, že aj to slovo naladený funguje. Že bude naladený na tú vlnu, bude naladený na to správne a teda keď si naladený na to správne, je to veľmi citlivé, keď si zoberieš ešte aj na to v tých rádiách, vieš, že keď ten bežec bol taký, že ten rozsah bol maličký, tak bolo veľmi, veľmi citlivé naladiť práve tam, kde to bolo to správne bez šumu. Ale keď si tam naladila, tak to bolo ako žiletka presné a jasné a hlasné. A to je zaujímavé, že všetko okolo toho je milión iného, milión šumu, aj zaujímavých možno, že vecí, ale to jedno, keď nájdeš, tak už tam ostaneš. Áno, a zároveň človek vidí v takom realistickom svetle aj tie ostatné šumy potom a vidí ich ako to, čo je, alebo to, čo sú. Podobne to vlastne, to zotrvanie v tom aj ten ďalšia veta hovorí, kde on hovorí, že som v neustálom, tichom a tajomnom rozhovore s Bohom a ten ma naplňa nepredstaviteľnou radosťou. Tak toto je určite taká intimita s Bohom. Podľa mňa, že vytvára si ten človek, ktorý túto prax akože vedie intimitu. Keď on tam hovorí, že s rozhovorom, nemyslím si, že to teraz nutne musí byť, že stále máš akože rozprávať a počúvať. Určite nie. A na druhej nie. Ale na druhej strane, myslím si, že ani nie je nutné zase trestať sa za to, že mal som nejaké myšlienky alebo niečo. Jasne. Že vlastne keď som sústredený k tej podstate a určitým spôsobom niekedy aj bez slov, ale niekedy aj so slovami alebo myšlienkami s tou podstatou môžem komunikovať. A je to úplne normálne. Lebo sme vzťahové bytosti. Určite. A on tam ale hovorí, že a vlastne na to bude až v neskoršom no nie, tuto hovorí, že naplňa ma to nepredstaviteľnou radosťou. Čo si myslíš, prečo ho to naplňa nepredstaviteľnou radosťou? No to je práve to tajomstvo, o ktorom hovoria mystici. Radosť sa mnohokrát nepovažuje ani za takú bežnú emóciu. Pokoj a radosť sú dve emócie, ktoré stoja tak trošku mimo, trošku tak bokom. Nie sú nutkavé, nie sú lepkavé, ako ja hovorím, a sú jednoducho súčasťou čohosi, čo je najprirodzenejšie, čo je pôvodné, hovoria mystici. Pokoj a radosť. A k ničomu nás netlačia, do ničoho nás nenútia, jednoducho sú tam, pokiaľ sa na ne naladíme, lebo sú súčasťou toho Božieho vysielania, tak povediac, hej? Keď sme mali predstavu toho rádia. A takmer zákonite, pokiaľ ja vypnem v úvodzovkách tie ruchy a šumy, čiže ja vypnem seba, vypnem svoje nutkavé predstavy a myšlienky a postupne sa naučím ako keby prechádzať pomedzi ne, aj keď tam občas sú, ja budem zachytávať práve túto radosť, ktorá je súčasťou Božej prítomnosti, ktorá je indikátorom Božej prítomnosti. A ona nemusí byť explozívna, tá radosť. Nehovoríme tu o nejakých mystických zážitkoch, víziách, extázach, kde človek sa vznáša a je veľmi tak vzrušený, exaltovaný. Skôr tu máme na mysli to, čo hovorieval otec Brodek. To bol v Nitre, keď učil spiritualitu. Si spomínala raz. Áno. A on hovoril, že vlastne
zotrvávanie v Duchu Svetom znamená byť trvale mierne radostný. Žiadne veľké výkyvy, žiadne veľké, proste jednoducho stále tam je taký podmas pokoja a radosti, ktorá je mojím základom, z ktorého vychádzam, ktorá tam zostáva dokonca, aj keď ja som na tom letisku, alebo niekde na nejakom koncerte, alebo dokonca som súčasťou nejakej autohavárie a proste niečo sa deje. Ja cítim, že nie som v tom sám a že to, čo je skutočné, je tu so mnou tiež. A presne toto si búchla klinec po hlavičke a zase sa trochu budeme opakovať, ale je to matka múdrosti. Ako mnohí mystici hovoria, alebo takíto duchovní učitelia, a naozaj som presvedčený o tom aj ja, že tá radosť nie je niečo, čo získam, keď k sebe niečo pridám. Keď dosiahnem určitý, už sme o tom miliónkrát hovorili, čiže nebudem sa opakovať, keď dosiahnem určitý status, niečo si kúpim, alebo budem mať nový dom, alebo konečne tú frajerku, ktorú som chcel, alebo nový MacBook, alebo niečo povedať, že radosť, OK, to sú chvíľkové potešenia, jasné, pekné, ale a to je dobrá správa podľa mňa, to je evanjelium. Radosť je defaultná, je pôvodná, my sme prednastavení, ona je do nás vtlačená od začiatku ako pečať. Tam tá radosť je. Akurát, že práve sa jej míňame v tom, keď sme stratení v myšlienkach, rozháraní, v obavách, v lútostiach, v dúfaniach a v plánovaní. Keď sme nepozorní. Nepozorní, áno, v tom egoickom stave, keď sme stratení, tak nie sme naladení na tú radosť. Ale ona tam celý čas je. Presne ako tá baterka v tom ruksaku zapnutá, len ju nevidím, lebo je zahádzaná. Čo bola tá moja ošemetná metafora. A teda práve v tej pozornosti, ale ja mysel upokojujem, lebo som meditatívne pozorný na tú jednu vec, čo je Božia prítomnosť. Ja tú mysel upokojujem a radosť ako moja pravá podstata začínam ju cítiť. Ako keď sa zčíri hladina, zvírená hladina pod morom, alebo pod hladinou mora a dole, keď piesok zvírený už popadá, tak sa objavuje to, čo je pravé, čo je podstatné, čo je skutočné. A to je tá radosť. A to je úžasné evanjelium, že ja nemusím si ju niečím získať, ale ona tam je. Áno. A ešte jednu vec mám, prečo je to radosť. A to je skôr taká tá teologicko-biblická podľa mňa. Keď čítame Genesis, myslím, že každý kresťan vie, alebo kto pozná trošku túto kresťanskú tradíciu, tak hovoria tieto texty, že my sme boli stvorení do jednoty, do vzťahu s Bohom. Že človek, Adam a Eva boli stvorení do raja, do vzťahu s Bohom. No a potom sa akože rôzne veci pokazili a tak ďalej. No a ten vzťah je istým spôsobom narušený. A teda, keď sa toto praxou Božej prítomnosti, čo je, verím, že aj určitým spôsobom kristovská cesta, keď sa toto praxou ocitám späť sústredene v komunikácii alebo vo vzťahu s Bohom, no tak ako keby znovu nachádzam alebo znovu nadobúdam stav, pre ktorý som bol stvorený. Človek bol stvorený pre jednotu s Bohom, so svojím stvoriteľom. Máme tie metafory krčahu a hrnčiara. Tak ten krčach bol stvorený tým hrnčiarom. A keď znova zistí, kým je a prečo je a ocitne sa dlhodobejšie naladený práve na tú vlnu, ako sme sa bavili, no tak z toho plynie samozrejme radosť, alebo až neustála a obrovská radosť, alebo dlhodobá latentná radosť. No pretože práve preto, lebo naplňam zmysel svojho života. To je ďalší dôvod radosti. Veľa máme tých dôvodov radosti, Anka, nie? Áno, určite. Mňa napadá ešte jeden taký obraz, ktorým to trošičku sprofanujem. Dúfam, že to nevadí. Ale Konrad Lorenz spomínal také príslovie nejaké nemecké, sedliacké, ktoré hovorí niečo takéto, že dnes urobím svojmu psovi veľkú radosť, hovorí sedliak. Najskôr ho poriadne zbijem a potom ho nechám tak. Ako to myslel? A ako to myslel a ako mne to dáva zmysel. A tak ako si povedal, našou pravou identitou
našou skutočnou identitou, je to naše božské hlbšie ja, ktoré samo o sebe je pokojom a radosťou. Ako náhle ja prestanem trpieť, pretože to, čo v podstate nás od tej radosti oddeluje, je práve to ego, ktoré nám spôsobuje utrpenie. A existujú skúsenosti mystické alebo kontemplatívne, kedy my zrazu precitneme a zistíme, že už nemusíme trpieť. Inými slovami, niečo nás prestane bolieť a je to sladké. Keď zrazu pustíme, stáva sa veľmi často, aj pri závislostiach to platí. Keď zrazu pustím nejaké lipnutie, nejakú závislosť, niečo, čo ma zväzovalo, čo mi spôsobovalo utrpenie, a keď to pustím, je veľmi častá skúsenosť, že tá sloboda je tak sladká, že je to blaho, že je to až blaženosť. Hej? Čiže aj v tomto zmysle je tam radosť. V takom psychologicko-spirituálnom zmysle. Áno. A mnohí hovoria, že áno, nejde o takú tú excitovanú radosť, ako keď práve vyhrám v automatoch alebo niečo podobné, alebo vyhral som argument v hádku. ale práve o tú latentnú, tú nejakú radosť, ktorá takisto sa môže nazvať pokojom. Áno. A ono aj vedci vlastne hovoria, že je rozdiel medzi takými tými hitmi dopamínu neustálými, ktoré fungujú pri závislostiach, kedy musíš stupňovať dávku, aby ťa niečo uspokojilo. A to je v podstate lipnutie, to sú závislosti, ktoré nám prinášajú tzv. Radosť. To sú tie úplne, že som nadšený a potom mi je za chvíľku zle a potom som znovu akože down. A je rozdiel medzi týmto a je rozdiel medzi, ako funguje organizmus, keď je tam taká stála, pokojná prítomnosť serotonínu v rovnováhe. Iného hormónu šťastia. A trošičku je tam, viem, že to také chemizované, trošku to materializujem, ale aj naše telo dokonca odráža tú istú skutočnosť a reaguje na tú istú skutočnosť. To je zaujímavé, na našu myseľ, na to, čo je nastavené, čo chce a čo vníma ako radosť alebo potešenie. A je pekné aj zároveň, že táto radosť potom je tá, ktorej sa nemusíme naozaj už nikdy vzdávať alebo vzdať. Lebo vlastne ty, keď sme dávno začínali svoje podcasty spoločné, ty si spomínala ešte o takom nejaký príbeh človeka, ktorý bol vo väzení a tam určitým spôsobom našiel, duchovne precitol a bol, že úplne radostný, úplne šťastný, bez ohľadu na to, že bol vo väzení alebo že kdekoľvek bol. A to si predstavím, že táto radosť ťa naozaj nemusí nikde opustiť. Neskôr teda tuto hovorí ešte takú zaujímavú vetu, že žijem, akoby na svete nebolo nikoho okrem Boha a mňa. Hej? Že to je akože to v jednom takom flow hovorí, alebo mám pocit, tieto vety, tak hovorí o tej intimite s Bohom a o tom vzťahu a potom hneď hovorí, že ako keby na svete nebolo nikoho okrem Boha a mňa. No a ja som trošku si o tomto Lorenzovi zisťoval, no a on vraj bol, teda slúžil ako ten kuchár v kuchyni, potom všetkom, ako bol vojak a v kuchyni toho svojho rádu. No a vraj zároveň tieto texty, ktoré máme, sú zozbierané, ale v tej knihe sú zozbierané aj z listov, ktoré on si dopisoval s ľuďmi. Veľa aj so svojou mamičkou, ale aj s nejakými inými ľuďmi vraj sa k nemu obracali pre rady ľudia iní. No a on bol komunikatívny, on bol vraj aktívny v tom, jednak aj v tom ráde a spoločenstve, ale takisto aj s tými ľuďmi. Čiže toto neznamená, alebo pravdepodobne podľa jeho života neznamená, že on teraz si povedal, že OK, existujem len ja a Boh a mám na háku všetkých, ale nejako ináč to musíme vykladať, že žijem, ako by na svete nebolo nikoho okrem Boha a mňa. A mne sa zdá, že on, takýto človek, koho nazývame mystik, a jednak už nevníma až taký rozdiel medzi sebou a Bohom, respektíve, aby som to trošku uviedol na správnu mieru, nevníma až takú separáciu, nevníma taký odstup seba od Boha. On vníma skôr seba ako v jednote s Bohom. A takisto obraz alebo koncept Boha, keď sa bavíme o tom, takíto ľudia myslím, že nemajú ako nejakého autokrata alebo vševládnuceho
vedúcu silu alebo dokonca starého muža na tróne vo vesmíre a potom sú tu všetci ostatní a všetko ostatné a skazený svet. Ale títo mystici vidia Boha všade. Všade a vo všetkom. Ako je tá Thomasová Keatingová kniha. Boh je všetko vo všetkom. Zjavenie Božie a určitú inkarnáciu vidia vo všetkom, v každom atóme tohto sveta. A teda v tomto svetle, keď čítame, že on hovorí, že žijem, ako by dnes na svete nebolo nikoho, okrem Boha a mňa, on tak vtedy vidí seba ako súčasť celého stvorenstva, čo je odleskom, odrazom, alebo zároveň dielom a vtelením Boha samotného. A v tomto prípade možno, že môžem čítať tento verš alebo túto vetu ako vyjadrenie určitej jednoty jeho s celým stvorenstvom a zároveň, že to všetko je v Bohu. Rovnako by som to čítala. Vždy mi príde na tá pekná veta Juranis Norvič, že sme jediným človekom. We are one man. Ďalej čítame najsvätejšou a najpotrebnejšou praxou v našom duchovnom živote je prax Božej prítomnosti. On hovorí. Zaujímavé, došiel k tomu asi svojou praxou. Čiže stále pripomínanie si, stále určité precitnutie do tej pravdy Božej prítomnosti je dôležité. Súhlasím a verím, že to tak je. Budem toto snažiť aj ja. Tebe sa to ináč darí, Janka, takýmto spôsobom nejako žiť? Ono to závisí aj od okolností životných, ktorým sa človek nachádza. Raz sa to darí viac, raz menej. Treba si uvedomiť, že na nás vplýva veľmi stres. Netreba byť na seba nejako tak veľmi prísny, že nedarí sa mi a potom budem frustrovaný. Treba si uvedomiť, že v strese a keď na nás padajú povinnosti, je to ťažšie, ako keď sme oddychnutí niekde na dovolenke alebo na duchovných cvičeniach, kedy človek nemusí riešiť nič. A nielen, že nemusí, jeho myseľ nemá potrebu veci riešiť záňho. Že vtedy je aj myseľ tikšia, vtedy je pokojnejšia. Takže raz sa to darí viac, raz menej. Je to prax, podľa mňa, ktorú človek buduje, pokiaľ nedostane nejakú špeciálnu milosť celý život. Áno. Ja tiež mám pocit, že vlastne aj také tie naše modlitby, tie centering prayer, alebo modlitba súhlasu, alebo iné aj meditácie v kresťanskom kontexte, keď hovorím, tak si myslím, že je to presne, že cvičenie. Cvičiť sa, aby som mohol túto prax vykonávať, že pripomínanie si toho, že teraz idem na 20 minút sadnúť do vedomia Božej prítomnosti, uvedomenia si Božej prítomnosti, dajme tomu, ale poznám to, že vlastne ja prežijem niekoľko hodín za deň a potom si niekedy tak precítnem a si poznám, že wow, že ja som prežil týchto zo pár hodín úplne stratený v tom víre všetkého, čo sa deje, tej každodennej praxe a niekto by na to povedal, že to je úplne v pohode, zase z toho si nič nerob. A ja si ani nerobím, ale stále mojou ambíciou je robiť veci tak vedomo a tak vedome, aby som si v každom momente uvedomoval túto Božiu prítomnosť, alebo tento Boží rozmer, alebo túto nie horizontálny, ale tento vertikálny rozmer v živote. A je to mojou ambíciou a myslím si, že to je potrebné a že to by mal byť náš určitý cieľ. Úplne súhlasím. Ono niekedy sa môže stať aj to, že človek zažije v nejakom období svojho života také ako keby otvorenie. Takú nejakú zvláštnu milosť, ktorá je mu daná na to obdobie. Niečo sa v jeho mysli vedomí posunulo a otvorilo. A Boh ako keby bol prítomný, veľmi intenzívne, myseli tichšia. Máme pocit, že ako by sme lietali a celý svet je krajší, vnímame jasnejšie farby, počujeme vtáky. Inými slovami, stíšila sa myseľ a to božské je blízko. A niekedy to môže byť špeciálne také obdobie milosti, ktoré môže, ale nemusí trvať. Môže sa znovu stratiť. A niekedy sú ľudia potom frustrovaní, že kde to je, prečo Boh sa znovu skryl, prečo odišiel. No preto, lebo ešte potrebujeme zapracovať na tej našej mysli a na tých našich ako keby obsahoch mentálnych. Tak technicky to hovorím. Čiže netreba sa nechať s tým odradiť, pokiaľ sa to niekomu stane.
treba ísť ďalej a treba tomu venovať jednoducho čas, pozornosť, energiu. Nie je siliť sa, nútiť sa, ale mať takú tú pozitívnu motiváciu, lebo už viem, toto je častokrát taká čerešnička od Pána Boha, ľudovo povedané, aby sme túžili sa tam dostať, aby sme túžili byť takto šťastní. Čiže áno, taká tá prázdnota alebo túžba, nenasýtenosť v tomto je zároveň darom v tom, že vieš, že ten drive spôsobuje tým správnym smerom. Áno, že už viem, že to existuje, že tak je možné byť a hľadám to a cvičím sa preto a nemusím byť teda frustrovaný, že tá milosť v úvodzovkách odišla, alebo že znovu prišli nejaké veci. A v tomto svetle každý jeden úkon, každá jedna činnosť v dni, a ja podotýkam, myslím si, že každá jedna činnosť v dni môže byť praxou práve pre uvedomovanie si tohto. A myslím si, že ja sa niekedy snažím a veľmi je tu dôležité ten rozmer spomalenia, že keď dajme tomu po tej modlitbe chcem zotrvať chvíľu v tej Božej prítomnosti aj v každodennom živote, tak najbližšie, čo idem robiť, snažím sa to robiť pomaly, aby som to mohol robiť dostatočne bdelo a vedome s cieľom pritom si uvedomovať ten Boží rozmer v tej činnosti a v celej proste prítomnosti. To je výborná prax. A týmto pádom je človek úplne v prítomnosti. Zase to len už ako keby to už len vedľajší produkt, alebo to je absolútna podmienka toho, že sa nemusí snažiť, ale si v prítomnosti vtedy absolútne. A dobré je si to tak pripomínať, no. Ono súčasťou tej pozornosti je aj to prijať to, že niekedy tá pozornosť mi uniká. Ja môžem pozorovať dokonca aj to a byť pozorný voči tomu, že teraz som unavený, teraz moja myseľ je teraz oveľa hlučnejšia, myšlienky si lietajú kade chcú a aj to je v poriadku. Hej. Nebudem teraz cez tú únavu ešte sa tlačiť, aby som tie myšlienky nemal, alebo takéto tie veci. Nie. Pozornosť spočíva v tom, že ja to vidím, že som si toho vedomý, v tom zvedomení toho. A jednoducho nechám myseľ, nech oddychuje. Oddychnem si. Áno. A posledná veta už len počiarkuje to, čo sme hovorili. To znamená nachádzať neustále potešenie v tejto božskej spoločnosti a hovoriť s ním v pokore a láske v každom čase a v každom okamihu bez akýchkoľvek obmedzení. Čiže absolútna intimita, absolútne slobodný vzťah a jednota.